Bum, druhá časť. Čakať. Hej, zariadujem trošku interiér. Takže takto. Sem do boku okno sa nedá. To bude normálne drevo. Hej, ale základy sú z vlny, všimol si? Hej, tu to nechcem mať. Chceš tu mať žlté? Dobré. Ale môžeme to tu potom urobiť také, že zliacie sa vodou a také, dobre? Hej, počkaj. Dobre, to je... Ja viem, ale ja to chcem už dorobiť tak, aby to bolo... Čo, vy už idete? Nie, neumrzajú palce, by som sa radom. Hej, a vy idete niekam na obed? Áno, k detkovi do ambulancie, oni tam majú jedálň. S detkom po... Tu je detko, kde pracuje? V ambulancii, no. Tu hneď oproti. Tu naoproti. Hen tam? On je zubný Technik. Ako sa volá? Záborský. Peter Záborský. Neviem, či... To meno mi je veľmi známe, ti poviem. Hej, čo robíš? Veď, aby to bolo také isté. Však ty On pracuje úplne hore a je to, že Dobre. technik Peter Záborský. Aha, niečo mi je úplne známe. A prečo? Čo robí tvoje babky alebo komu nie? Ja neviem, ale meno mi je veľmi známe. Z hľadiska zubárov. No pekne to vyzerá. Už Môžeme staviť. A teraz už idú tie boky. Takže 1, 2, takže 3 okna na každej strane. 3 okna na každej strane. Aj hore, aj dole. Nechaj to rado na mne. Ty kokos, vy ste to ako pekne hore urobili. A jedna kocková medera, takže. Tuto je to zatiaľ takto. Oni nám napíšu, že to by zvládli aj malé deti. Ale to sa aj na okrasu, nie o jednoduchosť. Ani by som nepovedal. A tuto to urobíme nejak potiaľto, áno. Sem dáme vlnu. Obklúčime to. Nie. Takto. Sem dáme 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bum. To je nejak dobre veľké. Takto daj ešte vyššie. A nedá, počkaj. Ja budem dorábať tie okná. Ty robí iba na ne medzerie. Tu na ich musíme nižšie urobiť vyššie, dobre? Aha, no. Lebo to potom debilné. Čo robíš? Takto. Takéto okná. No tak. Čo robíš? Soráč, pomýlil som sa. Ježiš, čo robíš? Stále to tu ničíš? Tu nahore pôjde ešte ďalšie poschodie. Strechu už začínam robiť, dobre? Čo? Dobre, to vyzerá. Sem kunite. Kuknite, som chcel napísať. Poďte dovnútra. Ale my to potom ukážeme, nie teraz iba stávame a potom to ukážeme v poslednej časti. V poslednej časti dourobíme detaily a toto. Asi tú radnicu budeme musieť trošku upraviť celú.
Ježiš, čo vám zase vadí? Ale nie, iba skrátiť tú parcelu. Nie, to je dobré, bože. Ale to bude asi moc veľké, ja neviem, však ja to teraz robím a poviem ti, či to je veľké alebo malé. Ale malé to nebude, určite. Dva, tak, jeden, dva, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ja iba v stredu idem na tréning, ja sa vieš ako teším. Kam ideš na tréning? Na tenis, do haly tuším. Ale nie do mestskej, tam je tenisová hala. Pomôžem ti, okúknem ako to tu narobíš, dobre. A idem to robiť tu na tejto strane, tak. A dneska plávanie máš? Plávanie celý týždeň nemáš? Máš? Anguinu nemám. A tenis máš? Áno, lebo tenis bude stále. Poďte sa pozrieť dovnútra. A je to ako debilne urobené 3 cesty, ale v strede je jedna. Ale to môže byť všade, nechápeš? Ináč to je pravda. Že to môže byť všade. Kokos mi to už ako bráva chce. Ja zoriadujem vnútrajšie. To je ako keby stávaš ledu. Čo by sa hodilo ako šípka? Rado, či Bráňo, podávať oné bielu bavlnu. Dobre, Rado. Ja. Daj nie, ty rob vonkajšok a lampy, dobre? Vyhodím ti potrebné veci tu, Rado. Poď tu. Poď sem dole. A ešte tie okenice si daj. Dobre, idem dávať bavlnu. A tie lampy mám dávať do každého vchodu? Áno, tak ako ich vidíš, tak ich môžeš dávať až tie lampy stále, dobre? Nevychádza. Vychádza. Ani tu toto nevychádza, chlapci. Čo ti nevychádza? Keď dám túto lampu, tak nemôžem tam dať trapdoor. Na čo tam dávaš trapdóry? Dole nepôjdu trapdóry. No dobre, dobre. Skús robiť tu. Dobre, papa. Skúste urobiť tú lampu, nepôjde vám to. Ježiš, tak lampu nerobte teraz. Ježiš, ale nevidíš, ako je aj tu na tá lampa. Rado. Lenže sem vám nepôjde. Ale nevidíš, že ani tu není tá lampa. Chápeš? Toto si sem dal teraz, Braňo. No veď, a to dorob. A tak daj na lampu aj na druhú stranu. Vidíš, že ti to bude vychádzať. Koľko natáčame? 9 minút. Kde si? Aby som ti... Aha. Poď. Dobre, druhé poschodie sa ide. Počkaj, ešte dole musím urobiť okenice. Dobre, tak idem. Však rob okenice, nie? Ale ja neviem ako. Počkaj. Hej, poď sem dať prosím ťa drevo. Viete tie nápisy, čo sa píše do chatu? Že time has been set to Nie. the... Hej, Bráňo, poď sem dať drevo. Vieš, tuto to ničím a tam daj drevo. Jak mi dobre takové. A rob tu okenice a ja toto tu robím. A už ideme urobiť iba strechu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 1
Aj túto drevo. A dávaj medzi tým aj screenshoty. Vieš, ako myslím. Takže F10. Bum. Tak. 11. Od 49 natáčame, to je 10, 11 minút, 2 minúty na nastávanie ešte. Potom dáme koniec druhej časti. No. Takže na minútu už to ruším, tak ako keby. A napíš koniec druhej časti a potom to až skonč, keď sa tam ukáže ten nápis, že koniec druhej časti, chápeš? Ježiš. No, to nepôjde to sa.